Masovo vyrábané rifle. Odkiaľ vlastne tieto nohavice pochádzajú a akú cenu za ich lacnú výrobu zaplatia životné prostredie a ľudia? A čo v skutočnosti vieme o následkoch nášho hladu po rifliach a želaní zaplatiť za ich masovú produkciu čoraz menej? Naše hľadanie sa začína v nemeckých obchodoch s oblečením. Takmer vo všetkých z nich nájdeme aj rifle vyrobené v Číne. Nemecký trh si bez dovozu z ázijskej veľmoci ani nevieme predstaviť. Čína patrí medzi najväčších výrobcov a ročne do sveta vyvezie okolo 600 miliónov texasiek. Kedy si mali rifle vydržať čo najdlhšie? Dnes sa módne trendy a trvácnosť vyčerpajú rýchlejšie, ako stačíme otočiť vešiakom na šaty. Textilné diskontné predajne sa predháňajú v čo najnižších cenách. Za akých podmienok sa v Číne rifle šijú? Pýtame sa na to priamo v sídlach najznámejších značiek. Ale tie buď neodpovedajú vôbec, alebo nám odkážu strohé bez komentára. Skúšame šťastie aj vo firme Mustang, ktorá patrí medzi najstarších výrobcov riflí. Po dlhom otáľaní nás príjme riaditeľ firmy Heiner Sefranek. V meste Günzelzau, kde jeho stará matka založila najstaršiu nemeckú továreň na rifle, ostalo len múzeum. Dnes sa všetko vyrába v Bangladéši, Pakistane a najmä v Číne. Nikde inde sa to už neoplatí, vysvetľuje vnuk priekopníčky nemeckých riflí. Ak zoberiete do úvahy, že len záverečné úpravy by znamenali na každý kus asi 2 hodiny práce, musela by cena nohavíc stúpnuť na 800 či 1000 eur a to by žiadny normálny človek za rifle nezaplatil. Jedine, ak by tam boli všité brilianty. Nedá sa to zvládnuť ani časovo. Je to smutné, ale výrobu to núti hľadať čo najlacnejšie výrobné podmienky, aby sme mohli klesnúť na takú obchodnú cenu, ktorá je pre bežného spotrebiteľa priateľná. Šéf firmy Mustang nám nechce prezradiť meno svojho dodávateľa. Na naše prekvapenie nám na otázku odpovedá iný výrobca, diskontná firma Kik. Máme pred sebou jedny rifle od tejto firmy a od manažéra Michaela Areca chceme vedieť, odkiaľ pochádzajú a ako sú vyrobené. Za tieto rifle zaplatíte len 9,99. Je to v dôsledku toho, že veľmi starostlivo dodržiavame princípy diskontného predaja. To znamená veľký náklad, slobodu a flexibilitu pre výrobcov. Pokiaľ ide o platy, treba povedať, že my rovnako ako naša konkurencia využívame výhody čo najnižšej pracovnej sily, čo je v Číne a v Ázii všeobecne oveľa dostupnejšie ako v Európe. Sloboda a flexibilita rovná sa nízka mzda. Manažér firmy Kik tvrdí, že sa dá vypátrať pôvod každého jedného kusu. Máme tu pár nohavíc a pozrieme sa do systému, kto ich presne vyrobil. Krajina pôvodu je Čína. Ide o továreň Huangdong Xintai v meste Guangzhou na predmestí Huangdong. Vybrali sme sa po stopách riflí do Číny. Pochádzajú nohavice za necelých 10 eur skutočne z továrne, ktorú nám spomínal manažér firmy Kik? A kde dávajú šiť iní veľkí nemeckí podnikatelia? Medzipristátie v Hongkongu. Z niekdajšej britskej korunnej kolónie sa obchod s riflami organizuje medzi sieťou čínskych tovární a Nemeckom. Tu sa všetky nitky schádzajú. Nákup, lodná doprava, výroba. Neustále si však kladieme otázku, prečo toľko nemeckých podnikateľov svojich dodávateľov tají. Dohodli sme si schôdzku s mužom, ktorý je v džínsovom priemysle ako doma. V tejto budove vedie Nemec Karl Borg-Schulze konzultácie ohľadom trvalo udržateľnej výroby. Radí mnohým nemeckým firmám, vrátane firmy Kik.
Mnohé firmy a podnikatelia z Nemecka a vôbec z Európy si tovar objednávajú prostredníctvom agentúr a importérov. Takže sa často vôbec nedozvedia, kto sú dodávatelia a odkiaľ výrobky pochádzajú. Je to samozrejme neuspokojujúca situácia, pretože sa tak nedozvieme nič o podmienkach v továrniach. Naozaj nemajú firmy záujem spoznať svojich dodávateľov? My tu pracujeme ako poradcovia pre trvalo udržateľnú výrobu so sídlom v Hongkongu. Pre európskych podnikateľov vyhodnocujeme jednotlivých dodávateľov a zároveň sa usilujeme zlepšovať vplyv na ekológiu a sociálnu situáciu. Ide však firmám skutočne o zlepšenie pracovných podmienok alebo skôr len o vyleštený verejný imidž? Spoločne s poradcom pre životné prostredie sa pokúšame prejsť hranicou medzi Hongkongom a Čínou. Podarí sa nám s filmárskym vybavením vstúpiť do ľudovej republiky? V Číne nie sú kritické hlasy veľmi vítané. Do krajiny sme vošli úspešne. Naším stálym sprievodcom je odteraz smog. Provinciu Guangzhou Európania kedysi volali Kanton. Predmestie 9-miliónového mesta. Presne tu sa nachádza epicentrum svetovej produkcie riflí. V otvorených garážach stovky robotníčok odstrihávajú posledné prevísajúce švy. Džínsy pripravené na export. Chystáme sa do továrne, v ktorej sa vraj vyrábajú lacné rifle pre firmu Kik. Továreň s názvom Shintai Garmin Factory patrí Jonathanovi Leemu, Číňanovi z Hongkongu. Hovorí vám niečo tento strih? Áno, je od nás. Predáva sa v nemeckých obchodoch. Áno, vyviezli sme ho tento rok. Nohavice sme prednedávnom kúpili v Hamburgu. Vravel som si, že tlaku cien nebudeme môcť odolať. Nedá sa to. Musíme vyrábať za maximálne $4 na kus. Viac naši objednávateľia nezaplatia. Bola to ťažká situácia. V záujme udržania ceny som sa usiloval ušetriť na všetkom. Od materiálu až po práčovne. Problém s európskym trhom je ten, že zákazky bývajú pomerne malé. Ide o niekoľko tisíc kusov, niekedy len o niekoľko sto. Znamená to, že pracovné linky sa musia obmieniať a pracovná sila sa musí prispôsobiť rozličným štýlom. Keď vyrobia približne 1500 kusov, zákazka sa skončila. Robotníci sú radšej, keď je zákazka väčšia, pretože tak môžu aspoň 2-3 týždne vyrábať jeden druh nohavíc. 3 Wochen am Stück durch den gleichen Style produzieren können. Severoamerickí diskontní giganti ako Walmart zadávajú objednávky od 1 000 000 kusov vyššie a v porovnaní s tým sú nemecké firmy len maloodberatelia. No s objednávkou 30 000 nohavíc patrí firma Kik medzi najväčšie v Nemecku a Lee to aj pociťuje. Od našich zákazníkov, konkrétne od firmy Kik, je ťažké dostať vyššie ceny. Tlak na najnižšie ceny je naozaj pekelný. Za jedny džínsy dostane Lee od firmy Kik približne 3,10 €. Pre jeho 175 zamestnancov naozaj neostane veľa. Z 3,10 € musí Lee ešte zaplatiť látku, nite a čistiareň, ktorá pre neho pracuje. Údržba šijacích strojov navyše tiež niečo stojí. Toto sú bermudy pre Nemecko. Sú veľmi krátke, s mnohými farebnými stehmi. 85% celkového obratu má Lee z obchodu s firmami Kik a Woolworth Nemecko, ktoré ponúkajú džínsy za najnižšie ceny. Pre vyššie mzdy v Číne to nie sú kto vie aké výhľady.
Zamestnanci pracujú 8 hodín denne. S nadčasmi a pracovnými sobotami zarobia okolo 2000 juanov mesačne. Je to presne minimálna mzda. Nie viac ako 250 eur za mesiac. S nadčasmi a úkolovou prácou. Tu v oblasti Perlovej rieky je to priemerná mzda. Je takmer nemožné zamestnať ďalších pracovníkov. Momentálne bol zaznamenaný 10-percentný nárast miest. Ako však môžu platy stúpať, keď západní objednávatelia dávajú nohavice vyrábať za 3 eurá 10 centov za kus? Zamestnancom vyplácame fixnú sumu. Pokiaľ robia v nadčasoch, doplatíme im za úkolovú prácu. Viac ako to však už naozaj zaplatiť nemôžeme. Skladové priestory továrne Shintai Garmin sú preplnené lacnými džínsami pripravenými na dlhú cestu do Nemecka. Jonathan Lee nám chce ukázať ešte niečo iné. Necelú polhodinu od továrne sa nachádzajú pozemky tzv. Práčovne. V zariadení sa však rozhodne neperie v pravom zmysle slova. Vzniká tu tzv. Obnosený vzhľad džínsových modelov. Aj tu sa pracuje s tovarom určeným pre firmu Kik. Módny obnosený vzhľad sa vyrába pomocou šmirgľového papiera. Každodenná 10-hodinová drina. Tu sú dámske košele. My ich nevyrábame, sú od iného výrobcu. Objednávateľ je firma H&M. A čo ochrana zdravia na pracovisku? Asi nie sme na správnej adrese. Pracuje sa tu s rôznymi akrylovými živicami, ktoré slúžia ako fixačná látka pre novozískaný vzhľad. Keď sa odev vyperie, ostanú na ňom požadované šmuhy. Takto vyzerajú pravidlá trhu s džínsami. Ľudia v bohatých krajinách chcú lacné nohavice, ktoré ale chcú nosiť čo najkratšie a čoskoro si kúpiť nový model. Nové džínsy však majú pôsobiť ako staré. Dôsledky tohto vrtochu musia znášať ľudia v továrniach, ako aj životné prostredie. Povedomie o ochrane životného prostredia v tom zmysle, ako ho vnímame v Európe, tu žiaľ ešte neexistuje. A potrvá naozaj dlho, kým sa začne považovať za dôležité a začnú sa minimalizovať následky. Na nešťastie sú to procesy, ktoré sme zažili aj my sami asi tak pred 40-50 rokmi. Aj na základe vlastných skúseností by sme mali vyvíjať úsilie na zmenu situácie v týchto krajinách. Dajú však výrobcovia na rady akéhosi poradcu pre trvalo udržateľnú výrobu? V pivnici továrne získavame celkom opačný dojem. V neznesiteľnom zápachu tu vzniká obľúbený, opotrebovaný vzhľad aj pre značku H&M. Je to celkom normálny pracovný postup. Všetci to tak robia. Všade. Bielidlami sa spracovávajú aj nohavice pre deti. Odberateľ je aj v tomto prípade H&M. Karl Borg Schulze je nervózny. Toto nám asi veľmi ukazovať nechcel. Na podobné postreky sa pozerám veľmi kriticky. Je tu síce pomerne dobré vetranie. Pracovníci aspoň používajú ochranné rúška, no podobné podmienky naozaj vidím len nerád. Chemické postreky nie sú veľmi dobré riešenie. Ako dobré riešenie sa neukazuje ani odvádzanie chemických látok len tak na dvor. Existuje tu síce čistička, no s tým, čo pod ňou rozumieme my, naozaj nemá nič spoločné.
Potrebujeme docieliť, aby nemeckí zadávatelia požadovali dodržiavanie aspoň miestnych štandardov výroby. A následne by sa mal vyvíjať politický tlak, aby sa pracovné podmienky v Číne stále zlepšovali. A zároveň sa zvyšovalo všeobecné povedomie o potrebe ochrany životného prostredia. Lenže nové moderné továrne stoja veľa peňazí. Investície by znamenali aj vyššie ceny obľúbených nohavíc. Naša prvá návšteva bola ohlásená a preto aj veľmi oficiálna. Kladieme si otázku, či sme vlastne videli pravdivú podobu výrobných procesov. V hoteli sa stretávame s jedným čínskym informátorom. Chce nás dostať do tovární, v ktorých sú návštevy zo západu neželané. Pre jeho bezpečnosť sme nasledujúce scény zinscenovali. Náš informátor sa pre potreby filmu radšej zamaskuje. Nechce, aby ho niekto spoznal. Čína je ešte stále totalitná krajina a platia v nej mnohé žurnalistické tabu. Cestujeme do Xintangu, takzvaného svetového hlavného mesta džínsov. Vyrobí sa tu 260 miliónov nohavíc ročne. Kameraman Jiang pozná dve továrne, do ktorých má šancu získať povolenie na vstup. Povolenie dostane, môže aj nakrúcať. Tu vzniká bavlnená tkanina. Už v tomto štádiu je zafarbená. Modrá farba obsahuje fenoly a rôzne azofarbivá, z ktorých mnohé môžu byť rakovinotvorné. Vlákna boli už predtým spracované hydroxidom sodným a kyselinami, aby lepšie držali farbu. Vládne tu neznesiteľné teplo a vetranie nemá vôbec žiadny účinok. Na polorozpadnutých mrežiach sa zachytáva to, čo ľudia pravidelne vdychujú. Modrý prach sa vznáša aj vo vedľajšej krajčírskej dielni, kde sa hotová látka strihá a vytvára strih nohavíc. Aj Chen Lin pracuje na časy. Práve vyrába pravé zadné vrecko. Spolu s manželkou Mai prišli do továrne z jednej chudobnej dediny. Mai šije ľavé zadné vrecko. Celý deň vidí len jej chrbát a nohavicové vrecká. Samé nohavicové vrecká. Pracujem 15, niekedy 16 hodín denne. Na obed mám hodinovú prestávku. Začínam ráno o 8 a ťahám až do 11 v noci. Áno, šitie riflí je veľmi namáhavé. Ale keď si raz zvykneš, všetko ide ako si automaticky. Človeku stačí aj trochu spánku. Pracujem tu už 10 rokov a získal som v tom cvik. Z najvyššieho poschodia továrne pozoruje situáciu pán Tang. Majiteľ továrne má ctižiadostivé plány. Chce byť bohatý, veľmi bohatý. Prestávky svojich zamestnancov preto nevidí veľmi rád. Trú 30 dní v mesiaci a voľno majú len jediný deň. Momentálne tu pracuje 180 ľudí. Pán Tang sníva o tom, že aj on bude patriť do vzmáhajúcej sa čínskej hospodárskej smotánky. Pred sebou však má ešte dlhú cestu. Nedovolí si žiadny luxus, pretože ešte stále spláca úver, pomocou ktorého spustil podnik. A cena bavlny len rastie a rastie, sťažuje sa nám. S riflami sa momentálne nedá robiť kto vie aký obchod. Stačí to akurát tak na život. Problémy robia najmä odberatelia. Najprv sa s nimi dohodnem na cene 40 juanov za kus a potom mi zrazu oznámia, že ich odkúpia len za 35. Zrazia 5 juanov a hotovo. Mnohí európski a aj severoamerickí odberatelia mu zaplatia menej ako 4,30 € za kus. Počíta sa každý cent. Aj ja som začínal z ničoho. Pred 12 rokmi som ešte ako robotník šil presne tento 20 cm kúsok nohavíc. Bol som dobrý a neskôr ma preložili na oddelenie exportu. Tam som sa zoznámil s ľuďmi, ktorí sa potom stali mojimi zákazníkmi.
No tak rýchlo, ako sa dá v biznise s džínsami ísť nahor, sa dá ísť aj opačným smerom a vie o tom aj pán Tang. Tam dole majú ľudia celkom iné problémy. Továrenskí robotníci majú za sebou 8 hodín, pred sebou ešte dlhých 7. Počas obedňajšej prestávky majú Chen Lin a jeho žena len chvíľu na oddych. Jesť a bývať na 4 metroch štvorcových, kvôli tomuto opustili svoju rodnú dedinu. Len šťastie v rozprávkovej krajine džínsov ako si otáľa. Všetko je čoraz drahšie. Pol kilogramu bravčového mesa dnes stojí 16 juanov. Aj cena zeleniny sa zdvojnásobila. Je veľmi drahá. Stúpajúce ceny celkom pohltia náš zárobok. Ja niekedy zarobím len 2000 juanov a ženám platia ešte oveľa menej. Po 30 humorných dňoch práce na 2 zmeny zarobia manželia dokopy približne 300 eur. Každý mesiac len dúfajú, že budú môcť niečo poslať aj domov, svojim rodičom a dcére, ktorú tam museli nechať. Pán Tang čaká na nové zákazky pre svoju továreň. Na preplnený trh s džínsami sa tlačí čoraz viac podnikateľov. Nie je preto márne, že má dnes dohodnutú schôdzku s jedným obchodným sprostredkovateľom. Wong Yuen prichádza s návrhmi istého zahraničného klienta. Spolupráca s továrňou prebieha nasledovne. Moja firma dostane objednávky a ja ich ďalej posuniem pánovi Tangovi, ktorý potom zadáva úlohy presne podľa požiadaviek a predstav zákazníka. Rozhodujúca je vysoká kvalita a dodanie tovaru na čas. Ako vyzerajú podmienky v továrniach, západných odberateľov očividne veľmi nezaujíma. Všetko nechajú na sprostredkovateľa. Kto sú jeho európski odberatelia, nám prezradiť nechce. Meno zákazníka vám povedať nemôžem. Je to obchodné tajomstvo. Takto vyzerajú naše rifle hneď po ušití. A takto, dole sa pozrite, vyzerajú po použití bielidla. Pán Tang nám pyšne ukazuje všetko to, čo je pre životné prostredie a pracovníkov nebezpečné. Robí len to, čo sa od neho očakáva. Naše nohavice majú takýto pekný spratý vzhľad vďaka špeciálnemu spracovaniu. Sú mnohé chemické prípravky. Viaceré z nich nie sú šetrné voči prírode, ale my používame len šetrné prostriedky. Nohavice boli spracované rôznymi bieliacimi technikami. Je to najdôležitejšia súčasť procesu. S Karlom Borgschulzem, poradcom pre dlhodobo udržateľnú výrobu v Hongkongu, sme na ceste do ďalšej továrne. V nej si vraj dávajú vyrábať rifle viaceré nemecké obchodné firmy. Stretávame sa tu s 2 nemeckými importérmi. Navrhujú džínsy, dávajú ich ušiť v tejto továrni a potom ich predávajú firmám ako New Yorker, Jeans Fritz alebo Kik. Nový trend pre Kik – žlté rifle. Aj tu sa pracuje vo vysokých nadčasoch, bez ohľadu na to, kto je zákazník. Majú presné normy, čo všetko sa musí dodržiavať. Tento podnik je oboznámený so štandardmi firmy Kik, ktoré musí rešpektovať. Robotníkom ale nemusí záležať na tom, či pracujú pre Kik, Bauer, Otto alebo New Yorker. Mzda je vždy rovnaká. Podstatná je ručná práca, pretože človek je lacnejší ako stroj. Akurát nie taký presný. Všetko musí vyzerať rovnako, na 100%. Ale keďže ide o ručnú prácu, pravá strana sa od ľavej prirodzene líši. Ani ručné kefovanie nemôže mať rovnaký efekt. Pri ručne vyrábaných nohaviciach sa len ťažko dodržiava uniformita. Ručná práca, ktorá sa u nás vysoko cení a je drahá, sa tu považuje za nedokonalosť, ktorá môže ovplyvniť nákupnú cenu. Náhle nás prekvapí nepríjemný hluk. Vysokým tlakom sa z nohavíc odstraňujú nežiaduce zvyšky. Tento mladý muž má asi 25 rokov. Ak bude v podobných podmienkach pracovať aj naďalej, o rok môže celkom ohluchnúť.
Je našou povinnosťou na to poukázať. Nič podobné si samozrejme neželáme a nechceme to dopustiť. Napriek tomu sa tu vyrába naďalej. Čínsky biznis Eddieho Knaphheida beží už aspoň 10 rokov. Jeho návrhy sú vyslovene sezónnou záležitosťou. Zmluva sa vždy viaže len na jeden konkrétny model. Ak je pridrahý, dostane inú zákazku. Keby však mohol zaplatiť viac, zarábali by viac aj robotníci? To, čo zaplatím navyše, neznamená vyššiu kvalitu. Môžem si kúpiť niekoľko nohavíc vyrobených za tých istých podmienok, ktorých cena bude vyššia a dostanem tú istú kvalitu. Ľudia, čo šijú, podľa mňa nedostanú za drahšie výrobky viac peňazí. Očividne to robia celkom všetci a nikto nemá záujem na zmene. Kto však na rifliach zarobí najviac? Trochu sme hľadali, až sme našli jedného z najväčších exportérov, firmu Asmara. Nakupuje obrovské množstvo oblečenia a predáva ho ďalej. Podľa istých indícií, napríklad hamburskej firme Tom Taylor alebo Mustang, kde nám nechceli prezradiť, odkiaľ pochádza ich tovar. Sídlo firmy je v Hongkongu. Z Guangzhou sa teda vraciame do Hongkongu. Sídlo firmy Asmara je podľa internetu na ulici Castle Peak Road. Na písomnej žiadosti o rozhovor sme odpoveď nedostali a tak sa ideme opýtať osobne. Obchodný gigant vraj sídli v tejto ošumelej budove. Ale jeho dvere pred nami ostávajú zatvorené. A tak sa vraciame do Xinjiangu, kde dávajú šiť rifle mnohí nemeckí odberatelia. Podarí sa nám filmovať na chemickom oddelení jednej továrne na Texasky. Neznesiteľný zápach chemikálií a žiadna ochrana zdravia. Pre módne výstrelky západných zákazníkov všetko. Rifle sú moderné, ošúchané. Ani nie o 2 metre ďalej sa stretávame s celosvetovo obávaným pieskovaním. Piesok rifliam dodáva požadovaný vzhľad, no vytrvalo sa usádza aj v pľúcach robotníka. Po rokoch ho zrejme čaká smrť na silikózu pľúc. Takáto rúška nie je žiadna ochrana. Nebezpečné čiastočky sa nachádzajú všade vo vzduchu. Vdychuje ich aj Shuefeng a k tomu ešte aj látku, ktorú sám rozprašuje. Chemické látky? Čo by som k tomu povedal? Je ich tu veľa. Ako ich spočítať? Naozaj neviem. Majster namieša roztok a ja len striekam. Očividne sa tu pracuje s chlórnanmi, ktoré sú mimoriadne agresívne a zdraviu nebezpečné. Shuefeng sa má hlásiť u majstra, toho muža, ktorý mu namiešava jedovaté pracovné koktejly. Kontrola kvality. Aj Shuefeng musí ukázať, že každý umelo vytvorený fľak je na svojom mieste. Nakoniec sa produkty perú. Viacnásobne, aby si nákupca v ďalekom Nemecku z chémie nič nevšimol. Len veľmi zriedka sa v rifliach podarí dokázať jedovaté látky. Náklady na pranie sa mimoriadne zvýšili. Na jeden jediný kilogram džínsov, teda na 3 nohavice, sa minie 200 litrov vody. Pracie prostriedky sú však tiež plné chémie. Pokračujeme do haly s plesnivými stenami. Tu sa nohavice po vypraní ďalej zušľachtujú, ako sa zvykne hovoriť. Mladý pracovník strieka na rifle manganistan draselný. Bez ochrannej masky. Fialová látka môže rozleptávať pokožku. Poznám mnohých, ktorí tu pracujú už dlho. Niektorí odchádzajú, ale väčšina problém nemá. Úprimne, ten smrad je niekedy naozaj hrozný. Zdravie mám zatiaľ v poriadku. Nemá ani poňatie o situácii a najmä je mladý. Vhodný materiál pre čínske továrne na rifle, ktoré takýchto mladých ľudí za niekoľko rokov vypustia zo svojich brán ako zničené trosky.
Neskoro v noci v Xintangu. Tu sa nachádzajú baraky robotníkov. Na 20 štvorcových metroch prenajatého baraku býva 12 mužov. Majiteľ továrne im za bývanie strháva zrážky zo mzdy. Muž v červenom tričku je Xue Feng. Konečne má voľno. Poschodové postele na miesto súkromia. Našťastie sú však ostatní kolegovia na nočnej šichte. Chemikálie ostali na koži. Zdá sa ale, že Xue Fengovi to nevadí. Toto tu na rukách? To je predsa nič. Osprchujem sa a hneď je to preč. Pod sprchou sa rozumejú 2 vedrá vody. Tečúca voda tu nie je. Textilní robotníci sa nezastavia. Niektorí z nich celú noc obsluhujú veľké pracie zariadenia. Po všetkom tom bielení a praní sú rifle takmer hotové. Bez pemzy to však nepôjde. Tu sú z chemických látok celé fialové. Mnohí robotníci sú ťažko chorí, no len málo kto sa opováži o tom prehovoriť. Hu Xinlai pôvodne pracoval na mieste Xue Fenga, muža v červenom tričku, ktorý postrekuje chlórnami. Teraz pracuje pri práčke, pretože ťažko ochorel. Bielenie nohavíc sa platí lepšie. Ale keď som dostal tento chronický kašel, začal som sa veľmi báť všetkých výparov a toho hrozného pachu. Nedokázal som ho zniesť. Pri bielení som mal možno jednoduchšiu prácu. A teraz pri práčke je zas vlhko. Ale je to stále lepšie ako predtým. Všetky tie chemikálie nemôžu byť pre organizmus dobré. Ale treba žiť ďalej. A výpoveď dať nemôžem. Čo iné by som robil? V skorých ranných hodinách prichádza k výmene služieb. Hu Xinlai zas nemohol spať. Má len niečo vyše 40, ale vyzerá na 60-tníka. Modrý prach zo včera sa zmyť nepodarilo, no Xue Feng si aspoň pár hodín pospal. A zas sa musí vrátiť k jedovatým rifliam. V hlavnom meste riflí sa stupňuje napätie. V posledných mesiacoch opakovane došlo k sociálnym nepokojom. Už dlhšiu dobu chápeme, prečo. Aj v tejto továrni sa často využíva pieskovanie. Nemecké firmy nás opakovane uisťovali, že tento proces svojim dodávateľom zakážu. Či sa však zákaz uviedol aj do praxe, sa im nikdy nepodarilo zistiť. Stará hra na schovávačku textilného priemyslu. Spochybňovaný však vždy býva len dodávateľ. Takto vyzerá práčovňa. Kam až oči dovidia, samé chemikálie. Jedny nohavice sa asi 20 krát odstredia, vydrhnú, rozškriabu, vybielia a opäť zafarbia. V nohaviciach sa opakovane nachádzajú najmä azofarbivá. Pri tvorbe potu môžu do ľudského tela uvoľňovať rakovinotvorné látky. V máji 2011 bola v Nemecku colnými úradmi z podobných príčin zadržaná veľká zásielka riflí z Číny pre odberateľa firmu KIK. Väčšina jedov zostáva tu.
Odtok je priamo pri továrni. Fialový manganistan draselný zamoruje vodu v celom širokom okolí. Jedovatý odpad nakoniec skončí v nedalekej Perlovej rieke. V hoteli sme si dohodli stretnutie so spolupracovníkom organizácie Greenpeace, ktorý je toho času na služobnej ceste v Číne. Manfred Zanten pracuje v kampani proti používaniu chemických látok v textilnom priemysle. V okolí tovární na rifle zaznamenali ochranári mimoriadne vysokú koncentráciu ťažkých kovov. Ukazujeme mu aj naše zábery. V textilnom priemysle sa využívajú chemikálie v mimoriadnom množstve. Sú to stovky rôznych chemických látok. V práčovniach ide predovšetkým o vysoké dávky tenzidov, ktoré slúžia na vypratie zvyškov farbív a iných pomocných látok z nohavíc. Všetky chemikálie potom odtekajú do vody a pôsobia toxicky na vodné organizmy. Namerali sme napríklad vysoké hladiny kadmia a chlóru vo veľmi vysokých koncentráciách. Ochranca prírody je veľmi znepokojený. Hrôzu naháňajú aj pracovné podmienky v kontakte s chemickými látkami. Väčšinu chemických látok pracovníci priamo vdychujú. Na pracovisku nie je žiadna ochrana práce. Jasne vidíme, ako sa mužovi priamo na krku ukladajú drobné modré čiastočky. Prenikajú tak do tela nielen dýchacími cestami, ale aj kožou. K tomu, čo tu vidíme, sa dá povedať, že sú to celkom nepriateľné pracovné podmienky. Znečistenie aerosolmi je privysoké. Podľa našich kritérií ide o úplne nevyhovujúce pracovisko. Kladieme si ďalšiu otázku. Považujú sa tí, ktorí tu nechávajú rifle vyrábať, za spoluvinníkov situácie? Nemeckí podnikatelia zvyčajne zvaľujú celú vinu a zodpovednosť na čínsku vládu. Nariadenie vraj musí pritvrdiť práve ona. Kúpanie zakázané. Perlová rieka je v širokom okolí textilných tovární zamorená. Voda je z chemických farbív zafarbená na čierno. Ľudia žijúci v okolí jej toku prišli o životodarný zdroj. Na brehu stretávame jedného roľníka. Starý pán Hong Fei bojuje proti chémii chémiou. Verí, že na jeho mŕtvom políčku zas porastie zdravé ovocie. Políčko sa rozprestiera hneď za továrňou. Jej výstavbe padla za obeť aj časť poľnohospodárskych pozemkov. Prisľúbeného finančného odškodnenia sa títo ľudia dodnes nedočkali. Jeho syn Tien sa pokúša z pôdy získať aspoň niečo. Hádzanie hrachu o stenu. Celá táto pohroma sa začala vtedy, keď tu začali vyrábať rifle, pred dobrými 10 rokmi. Všetky dediny v okolí tým trpia. Rieky boli dovtedy celkom čisté. A dnes sú celkom čierne, ako atramen. A keď sem navyše vietor zanesie zápach z výroby, nedá sa tu vôbec vydržať. Len sa pozri, samé svinstvo a kopa červov, vidím, ako sa tam hemžia. A ten smrad je na zaplakanie. Hong Fei a jeho syn vo veľkej hre o monopoly prehrali. Priemyselný nárast Číny si svoju cenu pýta práve v poľnohospodárskej produkcii. Úbohá úroda oboch mužov je z roka na rok menšia a peniaze za pôdu, ktorej sa museli vzdať, dodnes nevideli. Myslia si, že za to môže korupcia. Rozvážajú sa vo veľkých autách a sedia si vo vilách, lajú do seba drahé vína. A odkiaľ si myslíte, že majú tie peniaze? Lenže sa ich nedá ani zažalovať. Otec a syn nám chcú ukázať svoj dom ako aj dokument, ktorý potvrdzuje oprávnenosť ich požiadaviek.
Tien má dokument v ruke. Čo nám to však prinesie? Sťažuje sa otec. Píše sa tam, že odškodnenie je už vyplatené. Ale komu? Pýta sa. Pretože oni nedostali vôbec nič. Niekto si to teda musel strčiť do vrecka, domnieva sa syn Tien. Kedysi by také čosi nebolo možné, sťažuje sa Hong Fei. Akú cenu však dnes má prostý človek? Poznačený tvrdým životom už dnes veľa neočakáva. Žena ho opustila, hovorí, pretože zatúžila odísť do mesta s vysokými domami, symbolu nového čínskeho letopočtu. Už si želá len to, aby jeho syn peniaze napokon dostal a potom môže pokojne zomrieť. Sme naspäť v Nemecku, v Hamburgu. Chceme sa zhovárať s tými, ktorých tovar sme videli v niektorých z čínskych tovární. Jedným z opýtaných má byť textilný gigant Hennes a Mauritz. Ale ani nemecké zastúpenie, ani švédske vedenie koncernu sa nechcú postaviť pred kamery. Jensch, NDR Fernsehen, guten Tag. Dobrý deň, tu Jensch z televízie NDR. Porozumel som správne, že vedenie firmy v Štokholme nie je ochotné poskytnúť žiadny rozhovor na tému výroby texaskových nohavíc v Číne? Aha, takže od toho chcete ustúpiť. Neskôr dostávame krátke písomné vyrozumenie. Píše sa v ňom, citujeme, že je naším jednoznačným cieľom všetky výrobky firmy H&M vyrábať v dobrých hospodárskych, sociálnych a ekologických podmienkach. Znovu sa chystáme aj do sídla firmy textilného diskontu KIK. Máme so sebou zábery, ktoré sme zhotovili priamo v čínskych továrniach pracujúcich pre firmu. Oboznamujeme s nimi člena predstavenstva Michaela Areca. Na nešťastie nízke bezpečnostné štandardy týkajúce sa jedovatých výparov alebo situácie s odvádzaním s fľaškou sú stále skôr pravidlom ako výnimkou. Tu v Nemecku takisto existovala situácia, že odpad z tovární priveľmi znečisťoval rieky. Ale výroba sa presunula do zahraničia. Teraz ide skôr o to, čo v záujme vedci robia tamojšie vlády. Existuje tam vôbec možnosť spracovávania odpadu a odpadovej vody? Ako sú nastavené právne podmienky? Aj firma KIK poukazuje na kompetenciu Číňanov. Oni sa majú postarať o vyššie štandardy. Nemôže ísť dobrým príkladom aj sama firma a povedať, že za takých podmienok sa tam nedá vyrábať? Opísali ste situáciu v Číne, ktorú nepoznám celkom spoľahlivo a neviem, či sa dá považovať za reprezentatívnu. Hlavný problém v Číne či Indii je však ten, že nemáme veľa možností. Máme len niekoľko tovární, na ktoré sa môžeme obrátiť a pokiaľ chceme uzatvoriť kontrakt, musíme ísť len do Číny, Indie alebo Bangladéšu. Inými slovami, KIK nevidí inú možnosť, ako využívať nevyhovujúcu situáciu v Číne. Len čo sa výrobné štandardy o niečo zlepšia, pre firmy sa výroba stáva drahšou. Nejaké možnosti by sa možno našli v Strednej Afrike, i keď produktivita práce tam nie je taká vysoká ako v ázijských krajinách. Je však stále ťažšie nájsť trhy, kde by sa dali naplniť požiadavky zákazníkov a nezvýšiť pritom ceny. Mnohí veľkí výrobcovia sa boja, že aj výroba v Číne čo chvíľa zdražie. A tak sa výroba riflí napokon presunie ďalej, do Afriky, kde sa ešte vždy nájdu tí, ktorí budú ochotní pracovať v podmienkach hlboko pod ľudskou dôstojnosťou.